Toto je, prosím vás, pekne sovka po 5 minútach na záhrade. Pustite ma dnu, ja som preca pes domáci, ja nemám čo tu hľadať vonku v tých 10 stupňoch. Veď to je hrozné, pocitovo je to minus 80. Pustite ma. Ináč som si to predstavoval. Keď som sníval raz o tom, že budeme mať dom so záhradkou, ináč som si to predstavoval. Ak si pamätáte naše úplne prvé vlogy, ešte keď sme bývali v rúžovom dome, tak, no dome, bytovke, tak viackrát sme vám spomínali, že venčenie sovky bolo vždycky utrpením, pretože ona neznáša cudzie psy. Je to zapričinené tým, že keď bola mladá, tak ju dvakrát pohrízli. Prvýkrát sme to ustali, druhýkrát už to bolo ťažšie, pretože to bolo vážne. A to venčenie s ňou bolo naozaj namáhavé, pretože všade tam na tom sídlisku boli vždy psi a oni ju len zacítili, povedz, a to už išlo brechanie. Neznášali sa navzájom, takže my sme strašne túžili potom, aby sme mohli mať dom, kde ju proste vypustíme, kde ona bude oddelená od tých psov, nebudú tam výtržnosti, nebudeme my v strese, tí ostatní ľudia v strese a že ona si tu bude proste naháňať motýle. To bola taká romantická predstava naša. Len čo sme sem prišli a dali sme ju von, tak sa vyčúrala, postavila sa pred dvere a takto začala kňučať. Pustite ma dnu, prosím vás, ja patrím na gauč. Pritom ale jej tendencia je utekať z domu. To je to? No, áno, o tebe je reč. Že viete, že ona často uteká, ale to je práve tá jej povaha, ktorú má od malička, že ona je dobrodruh, ona chce proste si loziť po smetiakoch a tak. Ísť na taký dvojdňový výlet, ako si raz urobila, poriadne sa vymáchať v odpadkoch, v sračkách, v kadečom a potom si dojsť domov do teplúčka. Na deku. Áno. Pre človeka, ktorý s tým psom nežije, je to ťažko pochopiť, ale môžem vám garantovať, že každý, kto s tým psom bol dlhšie ako pol dňa, skonštatoval, že ona je čudná aj na psa. Keď som si ju vyberala, bol tam inzerát, boli tam dvaja psi. Ona a jej sestra. Keď som tam došla po ňu, ten pes cez spod na mňa preskočil a na veky si ma označkoval a už na veky som proste jej, bohužiaľ. Keď som sa s tou pani, ktorá ju mala, rozprávala, že ako to je s tou jej sestrou, tak, že tú sestru si okamžite zobrali a vždy, keď prišli za touto, tak sa otočili na opätku a ušli tí ľudia, hej? Ja už som nemohla, lebo ona na mňa skočila a už nechcela ísť preč. Ona proste si už povedala, že teraz to dojde, na ňo sa už nácapím, áno? Nie, podľa mňa ona cítila, že... Dojde Andrea a že tá jej dá šancu. Lebo tá dá všetkému šancu, že? To je taký malý Vilko, dobrosrdečný. A 15 rokov mi už robí zo života peklo. Vtedy ma ničí. Akože ja poviem úprimne, že ja som nemal psa a teraz mám psa a úprimne poviem, že ja ju neznášam. Ja sa tým netajím, neznášam tú Sofiu, ale dochovám ju, lebo už proste som prišiel k tebe a ona bola tvoja súčasť, tak proste ju dochovám. Bohužiaľ. Ale... Áno, úprimne hovorím do sveta, neznášam toho psa. Ja neviem, prečo to ľudia tak strašne akože negatívne berú. My si uvedomujeme, že je veľa veľmi dobrých psov, ktorí robia rodinám radosť a podobne, ale toto je grázel. Dobre? Neberte to zle. Proste ona je taká, to je jej povaha. Ona to má naozaj od narodenia. A... Niekedy sa to asi tak stane vo vesmíre, že sa nejako z hviezdy čudne poskrúcajú aj planéty a do toho zvieraťa sa dostane nejaká čudná duša alebo čo, ktorá je... Je to niečo napol zviera, napol človek a je to veľmi čudné. Není to taký pes ako iné psi. Ja som mala predtým mnoho psov a ani jeden z nich nebol taký ako ona. Ona je špecifikum špecifické. Toto, na čo sa práve teraz pozeráte, je pani Kvietková, ktorá má pred sebou posledný deň svojho 34. roku života. Ale ja to vždy hovorím, aj tu do videa som to viackrát povedala, že keď mám takúto chvíľku, tak si predstavím seba ako treba 70-ročnú alebo 80-ročnú a predstavím si, ako sa sama na sebe smejem. Že ach, dievča, že prosím ťa, však to je nič.
Však to je nič, možno ťa trošku bolia 5 ráno, keď vstávaš, možno nejaká tá šedina vykukuje, možno ťa tento vytáča, možno je to niekedy náročné, možno si unavená, vyčerpaná a tak ďalej, ale počúvaj ma sem, zlata, akože ešte je to stále výborné, hej, počkaj, čo bude neskôr, takže ty si len užívaj, čo máš a vtedy sa vždycky sama takto akože ukludním, to moje budúce ja ma vlastne ukludní a potom je všetko zase dobré. Takže ja som vďačná, že mám 34 rokov, že som to dotiahla až sem, lebo ani to sa nemuselo stať, ani to nebola samozrejmosť. Pamätáš si, alebo vieš, že keď mi hovoríš občas, že neznášaš nejaké trička, ktoré mám na sebe? No? Ty neznášaš toto? Neznášam ho. Vyšmaril by som ho do koša. Keď ťa v tom vidím, počkaj, som nervózny. Ja, ale vieš čo, ja ho tiež neznášam. Ja ho tiež neznášam, ale viete prečo som si ho kúpila? Ja ináč, mne sa vôbec nehodí fialová farba, ale ja som si ho kúpila iba kvôli tomuto, že je mega dlhé a ja po tých mojich pôrodoch, jak mi toto ovísa tu dole, taká vanička, tak ja sa v tom cítim akože... Bezpečne. Bezpečne. Áno, to je to správne slovo. Takže málo kedy nájdeš v obchode tričko, ktoré je dlhšie. Aspoň potiaľ to, hej? A toto je mega dlhé. Takže ja, aj keď mám nejaký zlý deň, alebo tak, tak vtedy si ho na seba dám, lebo nemusím riešiť tú vaničku. Chápeš? Uh-huh. Takže áno, neznášam ho. Aj ja, je aj hrozný materiál. Zvonku príjemný, ale zvnútra hrozný, potím sa v tom. Ale aspoň tá vanička je zakrytá. Čauko, tati. Čaute, milí priatelia. Ja dneska nosím mamine okuliare. Ježiš, tako si v tých okuliarkoch zlata, že to není ani možné. Nazdar. Užívaš si? No daj si dole z pusiny, lebo ťa není počuť. Viete, prečo mám Leuko plášť? Povedz nám. Lebo sa mi tak odúpávala košička. No to je hrozné. Ale ty hlavne ukáž, čo dneska máš, aký modný doplnok štýlový. Viem. Mamine škule. Ukáž sa? No veľmi pekné. Veľmi pekné. Zajíte sa na Prisilu? Nie. Musíme zistiť, ako sa volá, lebo sme zabudli, ako sa volá. Nebola to Prisila, bola? Nie, bola to druhá. To bola to druhá, hej? Zastávka v Obim, potrebujem si tu pozrieť viac veci a títo dvaja sú hrozní spoločníci na nákupy, pretože Stelka rozpráva úplne akože kvalitné vtipy a Ňufko do toho má tu furt ondi, pretože som si prišla po seno, ktoré potrebujem na dekoráciu a tento ma tu furt otravuje, že dúfam, že nedonesieš domov nejakého potka, ne? Lebo... Je to na dekoráciu. Pri tebe, jak povedal Michael Scofield Abrucimu, si nevyspytateľná. Nemusíš sa, Ňufko, báť. Yeah. Nemusíš sa báť. Je to iba na dekoráciu. OK, moja. Viete čo? Taká som rada, že som zase začala nosiť viacej kabelky. Ja som teda teraz strašne veľa rokov fungovala na ruksaku, pretože keď chodíte strašne veľa desiatok kilometrov z jednej dediny do mesta a tam potom sa plahočíte a tam potom musíte zase na autobus a s ním zase potom domov a potom treba aj pešky, kým sa dostanete z hlavnej cesty až k vášmu vchodu, tak strašne je to namáhavé a preto som si zvykla na ten ruksak, že tam všetko hodíte, dáte si to na chrbát. Ale už v poslednej dobe mi to fakt lezlo na nervy, lebo som to sa tam dohrábala, keď som niečo potrebovala, nejaký papier, doklad alebo niečo. A tento kufríček krásny z toho Bomprixu mi zase pripomenul, aké je to fajn mať takú pevnú kabelu. Tento štýl proste milujem, tých kufríkových tašiek, pretože tam strčíte ruku a hneď vytiahnete odtiaľ, čo potrebujete. Kdežto proste v tých ruksakoch sa hrabete
je to tam všetko na kope, neviete, kde je sever. Akože keď pôjdeme so Stelkou na nejakú dlhšiu štreku do Bratislavy, tak si samozrejme ten ruksak asi dám, lebo je to pohodlnejšie proste, nemusíte sa o nič starať, bez tak máte stresy, že aby vám dieťa niekde neubehlo alebo tak. Takže ja mám rada vtedy voľné ruky, ale takto keď ideme autom, tak je to, alebo niečo vybavovať, tak tá poriadna pevná taška je na nezaplatenie. Ňufko. Čau. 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 Ty sa ako máš? Dobre. Som ťa vytiahla do hrozných končín nakoniec Bratislavy, že? Ale však to bolo kúsok od roboty, takže bolo to pre mňa, ako keby som išiel na nočnú. Však práve, že som ťa takto vytiahla do zlých vôd. A však úplne v pohode, že mi to nevadilo. Teraz už som sa pridala aj ja k týmto dvom spevákom, tak ideme. 3, 4, 5, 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